Čaute u ďalšieho videa. Môj kamoš si kúpil lietajúcu súpravu. A teraz to ide hodiť, jednu z nich, ružovú, takto. Bumerang po to. No, bumerang. Neviem, či to mám letieť. A dopadlo to. Nedopadlo? Skoro sa to vrátilo. Skoro sa to vrátilo. No, tak. A teraz ide hodiť lietajúci. Ten pôjde len do asi nemám vrátiť. No, tam. No, to bol zlý hod, ľudia. Áno, ešte raz to dáme. Nestup na to. Nestup na tie. A bum, hapa, bolo to. No a teraz